Battles, zahráme si hru. Jakú? Ak vyhráš, dám ti, koľko mám, 10 diablokov. To je čo na čo? To máš vlastne 90 diamantov. No, to ti tak verím. 10 diablokov je 90 diamantov. To čo je toto toto? Poď, ukážem. Pozeraj. Počíš na toto. A dole, keď sa pozrieš, tak tam je voda. Ja? Jazierko malé. Keď sa do neho trafíš, dám ti 10 diablokov. Počkaj, To je extrémne veľa diamantov. Ale s rozbehom, bez rozbehu to asi nedáš. čo som ochotný stratiť? Tak sa 4. potom ohýbiš dole. Ja si 4. dám teraz kreatívu, aby som mohol za tebou behať. Ale s rozbehom, to teda len musíš držať. Počkaj, ani ešte neskáč, ja neviem, či sa to vôbec dá skočiť. Dobre, hej. No, môžem. Dá sa Jo, to. on ti dá 10 blokov, ale keď umreš, je to Máš 3 tvoje vina. pokusky. Jaj! Au. Ty musíš držať sa trele, keď ideš skákať. Juj. Nedržal si sa trele, že? Držal. Tak máš ešte 2 pokusy, poď si zobrať trhlu, keď tak. Počkaj. To je ako do Jej, tohto prší. stvorca? Áno. Ako vážne mi tady prší, jo. Ja ti ho odvedím, aby si nepovedal. No pre tú srandu. Náhleďak. Ty nedržíš to tu terelo, však ti Tak, ale podaš ešte jak drží. tam tu beničku rovno nechaj, ešte raz pojď. Počkaj. Já už tady mám základ. No ty ho nedržíš to sa terelo, kebyže ho držíš, tak tam doskočíš. Bez držania to nejde. Pozor, stojíš na... Tlačíš to terelo, ideš dopredu a skočíš. Já už mám aspoň imitáciu dřevěného baráka. Ale už si bol vedla, tak poď ešte raz, mám ti dnes počet pokusov, koľko len chceš. Ale čo, na to nebudem tu skákať. Tak poď ešte raz aspoň. To. Nebaví ma to. Ja ti ju zväčším ešte. To Nechce musí dať. uklízť do tricks. Počkaj, že by som to táto skúsil? Odkiaľ? Áno, táto to nejde. Kde to je vlastne? A soterele. Ty Ale... nedržíš soterele. Držím! Môže za to, že to nevím trafiť. Poď ešte raz. Drž sa terele, prosím. A skoč. Počkaj, kde som Prečo zas? dávaš lomeno B, však som ťa hodil hore? Niečo som nič nedal. A-a. Do terele, ale musíš aj skočiť, nie že iba pôjdeš dopredu. Počkaj. Skoro. Nevidím na spodek. Tak konečne mám své božná skoro. Oh! Na prvý krát, tady som diamanty. No to som ti slúbil. No tých 10 oných blokov. 10 blokov, to je krát 9, lebo z jedného blokov, takže 90 diamantov, hej? Aha. Daj mi money, money, money. Na prvý krát to bolo. Kámo, ale to... No, dobre to vypadá. Ze spodku. Viem. No čakám, furt čakám. Čo ti páči? Máš, díkec. Čo si zarobil? Čo na prvý krát to dať? Prečo mi si zamuroval môj bazén? Ty to on zamuroval? Áno, ja som to zamuroval. Prečo? Čo si zase nachystal hore na streche? Nič. Tak Na streche to. vôbec nič.